čom je kolegium iné, alebo teda kolegium AD Party iná od ostatných. Že podporuje myšlenku kolegia, ktoré ja veľmi fandím, ktorá je možno nejaká taká zmena systému vzdelávania na Slovensku a obroda Slovenska ako spoločnosti. Podľa mňa jednoznačne v spoločenstve tých ľudí. Všetci sa tu istým spôsobom poznáme, aj keď sa nepoznáme, a to je pre mňa najkrajšia vec dnešnej party. Vzťahy, podpora, solidarita, krása, dobro a láska, ktorá zohrieva. Tak každý to vlastne nájde to svoje. Takže taká komplexnosť. Very a strong sense of community. People seem to know each other. They have had some sort of connection in the past. They are alumni or sponsors or relatives, family. KGP je úplne iná ako ostatné pikniky, pretože tu svieti slnko, aj keď tu nesvieti slnko. Dobré jedlo, dobré pitie, fajný spoločný čas a ešte to má spoločnú myšlienku, ktorú všetci vzdielame, spoločnú túžbu, ktorú všetci vzdielame. A to je lepšie Slovensko. Je tu zoskupených toľko dobrých ľudí pokope, čo je v dnešnom svete asi zázrak.